Ahoj, my sme turisti z juhu a tentokrát máme namierené na Ďumbier. Vyrážame od chaty Trangoška, kde sme zaparkovali na P2 za 5 eur na deň. Začíname na zelenej trase v krásnom prostredí smerom ku Štefáničke. Prvú polhodinu približne po rozcestník k jaskyni mŕtvych netopierov to ešte zvládame bez mačiek, ale tu už si ich radšej nasadzujeme, keďže sa začalo viac šmýkať a viac stúpať. Po chvíli sa nám začali otvárať krásne výhľady na Chopok. Čím vyššie sme išli, tým sa nám zdali krajšie a fotky a zábery, ktoré sme urobili pred chvíľou, sme samozrejme museli robiť znova. Toto sa opakovalo každých pár výškových metrov. Kúsok pod Štefáničkou sa napájame zo zelenej trasy na zimné tyčové značenie, ktoré nás dovedie až na Ďumbierske sedlo. Tu nás čakali vďaka peknému počasiu naozaj top výhľady, ktoré sme si vychutnali spolu s dávkou teplého čaju na lavičkách pred chatou. Po občerstvení a zahriatí sa vydávame pár metrov späť k rozcestníku a popri tyčovom značení začíname spolu s pár ďalšími skialpinistami stúpať na Ďumbier. Výjsť hore nám trvalo menej ako hodinu, a to aj s natáčaním a fotením. Hore sme si urobili zo pár fotiek, pokochali sa výhľadmi a keďže počasie sa zdalo fajn, napadlo nás, že by sme mohli popri Krúpovom a Demenovskom sedle prejsť až na Chopok. Bohužiaľ, počasie sa po chvíli dosť pokazilo a čakalo nás malé peklo. Snehová búrka a ihličky do očí, takže sme miestami len tak videli, kam ideme, a na videu nebolo vidieť takmer nič. Tak sme už natočili len zo pár záberov a keďže počasie sa veľmi nemenilo, navyše sme začali už aj trošku premokať a bolo aj dosť hodín, z Chopku sme išli dolu lanovkou. Smer dolu, smer juh. Tu sa lúčime a vidíme sa na budúce.